divákov televízie Roma Požomatár. Všetkých vás pozývame na najväčšiu benefičnú akciu roka. 20. mája 2017 si v obci Župkov v okrese Žarnovica od 10. hodiny môžete vychutnať na športovom štadióne zápolenia športovcov. Pari ľudí sál, me tu dva robí a me tu nakamal. I barman ke me tu tlačiť mi dal, mi rojilo tu ke me tu nakamal. Od 15. hodiny vás budú zabávať kapely. Show Moren, Roma Tým Lužiaky, Žiar Band, Gypsy Kubánec, Nemšováci, Gypsy Roman, Cookie Band, Čičo Band, ktorí vás budú zabávať na štadióne až do 19.00. I ma javel bari ľudia zadores. Mas mange tu domines, man inge tu sugares, man kamam tu dadores, man mira tu. Palku chaye sugare omnia, i maria del bari lucia. Kama mange androforo, kina mange pano mercedes. A po 19. hodine vás v kultúrnom dome bude zabávať skvelá skupina Roma Ben Čakajovce a Peťo Jarko Maco z Nitry. Romale, a vedľa sa te kelel, rádo bez bavina, ojoj, ojoj. Sme mamo a daj ďa, sme tuke a daj múka. Na tejto skvelej akcii sa môžete zabaviť od rána do rána. Takže ešte raz, 20. mája 2017, Župkov. Neváhajte a prídite sa zabaviť. Samozrejme, nebude chýbať naša televízia Roma Požomatár. Na všetkých sa veľmi tešíme. Televízie Roma Požomatár. Všetkých vás pozývame na najväčšiu benefičnú akciu roka. 20. mája 2017 si v obci Župkov v okrese Žarnovica od 10. hodiny môžete vychutnať na športovom štadióne zápolenia športovcov. Od 15. hodiny vás budú zabávať kapely Show Moren, Roma Tým Lužiaky, Žiar Band, Gypsy Kubánec, Nemšováci, Gypsy Roman, Cookie Band, Čičo Band, ktorí vás budú zabávať na štadióne až do 19.00. A po 19. hodine vás v kultúrnom dome bude zabávať skvelá skupina Roma Ben Čakajovce a Peťo Jarko Maco z Nitry. Na tejto skvelej akcii sa môžete zabaviť od rána do rána. Takže ešte raz, 20. mája 2017, Župkov. Neváhajte a prídite sa zabaviť. Samozrejme, nebude chýbať naša televízia Roma Požomatár. Na všetkých sa veľmi tešíme.